Čaute všetci, tu je Pavči. Dnes si ukážeme, ako si jednoducho otestovať výkon vašeho kompíku. Robí sa to následovne. Stiahnete si software zo stránky passmark.com. Tu kliknete na software, performance test, stiahnuť na tento odkaz a dáte uložiť súbor. Následne si súbor otvoríte a nainštalujete. Po nainštalovaní vám pribudne na pracovnej ploche táto ikonka. Tu si jednoducho otvoríme dvojitým kliknutím. Tento program je platený, avšak zo začiatku máte 30 dní na to, aby ste si tento program odskúšali. Dáte continue a následne sa načíta váš systém. Test sa spúšťa jednoducho. Kliknete na ikonku Run Benchmark. Ja túto pasáž pretočím. Vy doma však nič neskracujte a nechajte tento test bežať celý. OK, takže test sa nám skončil. Skóre je 6341. Tu je graf celého vašeho hardwareu. Môžete si ho porovnávať alebo porovnať s inými známymi výrobcami alebo modelmi, či už procesoru, grafické a tak ďalej. Taktiež pod videjkom v popise je link na celý test bez skrátenia, kto by mal záujem. Komu sa páčilo toto videjko, kľudne ho olajkujte. Kto by chcel vidieť iné testy, nech kľudne napíše pod video do komentára, aké testy by chcel vidieť a taktiež čo by možno vylepšil. Komu sa videjko nelúbi, nech ho dislajkuje. Vidíme sa v ďalšom videjku. Čaute.